bude Steve Lock. To je všetko, čo si o tom myslíš? Steve Lock je čo? Vlog číslo 100. Ja aj Steve Lock? Steve ja som myslel Lock. Najskôr meno Steve Lock. Kto to je? Čo za... Ten za sebou stol. Vlog číslo 100. No ideme po takú špeciálnu kameru, to bol ako Borisov nápad, tak si to vieme len požičať, lebo je samozrejme, že extra. Normálne, vieš, koľko stojí tá kamera? Nie. 30 litrov. Eur? 1000, no. So všetkým, tak čo budeme mať. Takže aj s optikou aj tak, hej? No. Toto by mal byť naozaj ten Steve Lock. Je tam niekoľko takých akože jemných prekvapení, ktoré som si prichystal, ale nečakajte zoskok z lietadla, jazdu na skateboarde za električkou, nečakajte sporo odeté ženy, ktoré ma budú ohadzovať peniazmi, ani akože haldy bieleho prášku, to neočakávajte. To biele maximálne, čo je, je táto biela košela. A tieto biele nohy. A tie biele nohy. Ale túto bielu košelu som si špeciálne pre teba priniesol, aby som to vedel nastaviť, vieš. White balance. Aha. No, ideme požičať teda kameru, ktorá stojí 30 tisíc? No, asi tak stojí. Akože aj s tými optikami, aj s tým všetkým. A no, tak s optikami to... ešte možno troška viac. Ešte viac? Aha. Čo keď to padne? No, tak sa zabijem rovno asi. Kamera splnená. Misia kvety a kúpiť Bube ešte rozlúčkový darček je misia 2 alebo 3, teraz neviem, lebo ukazujem 3 prsty, tak to bude misia 3. No a potom pôjdeme požičať auto, to je misia 4, potom aj vysielam, chceli sme záverčou zájsť, takže je to, je toho pomerne dosť a ešte musíme vysť, vieš čo kúpiť? Nakoniec tú vec pre toho človeka odberateľa, to môžeme ísť kúpiť aj po vysielaní. Toto, tento výfuk ladil šéf dirigent talianskej opery. To sú normálne ladené výfuky, bráno. Tento Steve Lock nás stojí mega veľa energie a mega spotený chrbát mám a pazuchy máme, ako Boris hovorí, v jednom parádnom náleve. 4K pre Bubku darček. Toto je pre Miša. Si zase vymyslel. No ale tak ale si to pozrieš. To je nerezové, vieš, to môžeš, to nezanecháva žiaden pach. Ty si báječný. To švajčeri vyrábajú. Lacné, vieš to... Jak tu šašku je už 10 minút. Fuj, ty kopi, starý dedo. Ja ešte proste... Dúfam, že si tu auto. Toto pôvabné žienia sa lúči teda s Fan Rádiom. A to najpodstatnejšie je, že až po dlhých mesiacoch čakania na tričko, na originál tričko Petra Stašaka, pretože tí dvaja chalani prišli, prišli s neoriginálnym tričkom, ale toto je the original, tak ako si chcela. Činzano, Stašak, ženy spev. No, pol zrýbavná. Roka im robím reklamu, zbytočne to nebolo. No, to nebolo, vidíš, a máš za to tričko. Díky. Čo iní dajú, vieš, za to, že za autá, foťáky, aby mali, vieš, zadarmo požičané. Mixery. Pomôžem ti, mixery. Toto nie je zadarmo, toto fakt som musel kúpiť, aj toto nie je product placement. Pomôžem ti, do auta. Kamaráti, ahoj, želám vám krásny deň. Ahoj. Ahoj, mami. Ďakujem, že si. A dám vedieť, kedy bude.
Áno, ale viete čo, ja sa tu ešte zastavím, viete kedy, keby ma Dida narodky, lebo ma zavolala, tak ešte trošku poobsmrdám potom. Máš brutálne to tretie prso. Tu budeš taký pašák. No poďme do auta, aby sa musíš. Čau. Ahoj. Čau. Čau. Ešte švenkni na jej miesto, aké je opustené. Tam. Úplne. Ty budeš na to robiť ilustráky toto? Áno. Ukáž z boku tú kameru ešte, ne? Nech ľudia vedia, čo tvoje oči jedia. Red. Ale pozor, ona je vynikajúca, úžasná, ale nie na vlogy. To je filmová kamera, kde sa zvuk nahráva externe so zvukárom a nie priamo do nej. Uh-huh. A preto teraz pokračujeme na GH5-ku. A ja budem s týmto robiť iba ilustráky, ktorými to prestrihám a tak. Uh-huh. Ježiš, toto je ten starý, pôvodný, otravený truhlík. Len som sa ti chcel naozaj veľmi intenzívne poďakovať, pretože množstvo ľudí ťa má strašne rado a myslím si, že aj ty si mojim vlogom, aj tvoje pôsobenie prispelo mojim vlogom, že si ich ľudia obľúbili. Vieš, čo myslím? Nie. Tak čo ako, Premier League? Čo? Nevedel som, že čo ťa má nakopnúť, ale takto ťa ľudia majú radi, takže som ti chcel naozaj len poďakovať. Ja to už ťa niekto stokrát pozeral? No aj viac, bracho, aj viac. Ale aj kvôli tomu, že ty si tam, chápeš? O to ide. No, prečo mňa pozerajú, to chápem, a prečo teba? To čo bolo, ľudská? Nič. No čo to bol za smiech, akože tak... Pozaj, na fotbal si podal? Nepodal. A čo som mal podať? No som ti vravil, že dáme 2 góly. Jaj, počkaj, áno, Litva, čo? Aha. Ježiš, inak táto športová terminológia, ty okamžite akože naskočíš na tú svoju neotrávenú stránku. Vieš, že jedna 68-ročná žena je za teba zvláznená? Truhlo, naozaj, ďakujem ti veľmi pekne. Môžem za tebou ešte niekedy prísť. Chcel by som sa pri tejto príležitosti poďakovať samozrejme, že aj celému kolektívu vo Fan Rádiu, hlavne v popoludni. Napríklad tam sedí Majky, ktorý má na starosti dopravu a tu sedí samozrejme, že veľmi šarmantná, pôsobivá ľudská. Čau. Neviem, kam chcela pozrieť. Čau, ďakujem vám veľmi pekne, že sa objavujete z času na čas v týchto videách a robíte ich veľmi atraktívnymi a veľmi, veľmi krásnymi. Ale, taká akože, nenahnevaj sa, ľudská, teraz, ale čerešnička na torte v týchto vlogoch býva samozrejme, že moja manželka. Takže by sme teraz mohli ísť práve za ňou. Taká doprava, jak je v Bratislave o 6. hodine, tak to je brutál. Ideme smerom Záhorská Bystrica, kde je moja pani manželka v práci. Mal som jej zavolať predtým, ale nezavolal som jej, tak som zvedal, že v akom bude štádiu. Čo to je turbo, bracho? Čo to vyfukuje to auto? Prepač, to som ešte nedal, že sport verziu. Tak. Kapitalistické hlúposti, ale... Je to Steve Log, takže ja si to musím naozaj užiť. Beriem kvety, čo som kúpil Verči, pretože si myslím, že naozaj je veľkou ozdobou a veľkým benefitom a ako ona sama rada tvrdí, aj aké to ona o sebe nikdy nepovedala, ale ja som jej to nejak tak vložil do úst. Myslím teda ten text, že si myslím, že je veľkou ozdobou toho vlogu a dievčatá ju majú veľmi radi, muži sa na ňu veľmi radi pozerajú a ja som veľmi rád, že mám takú manželku. Poďme za Verčou. Ideme. Nakoniec jedna malá zmena plánu, nejdeme nakoniec do Markízy, moja pani manželka skončila nečakane skôr a išla do Kubikonu, ako ona sama do telefónu mi povedala, kúpiť tekuté mydlo pod tie tvoje pazuchy. Ja nechápem, čo sú moje pazuchy, nejaké špeciálne ako... Ja keby si smrdela. Tak ako smrdím určite viac ako ona, ale stretneme sa na parkovisku, máme kvietky v kufri, všetko je vybavené. Dúfam, že budem mať dobrú náladu. Tak to dúfam aj ja.
Vieš, aké sú ženy, keď majú hošie? Ježiš. Ježiš. Ďakujem ti veľmi pekne. Za to, že som podpora? Navzal. Nie, za to, že si absolútna ozdoba toho vlogu a strašne veľa ľudí k tebe vzhliada. A keby nebolo teba, tak by ten vlog nemal určite 100 pokračovaní. Určite mal by on 99. Uh-huh. Ďakujem. Ďakujem ti. Čo mi želáš do ďalších 100 vlogov? Neviem, kam sa mám pozerať, som taká nesvoja. Do mojej. Čo ti želám do ďalších 100 vlogov? Aby si tam našiel každý to, čo chce. A aby si mal viacej pozitívne ovplyvňujúceho kontentu. Ďakujem ti veľmi pekne. Vieš o tom, že točíme 4K? Nie. Nazývame to 4K útorky. No čo, ideme? Poďme. Dobre, poďme to doriešiť. Dobre, čau. No. Mohlo ich byť aj viac tých kvetov. 100 vlogov. 100 vlogov, 100 vlogov a 11 kvetov. Pozor, tam je istá symbolika, nie? To je aká? No, že 10 krát viac bude 110. Mhm. OK? Nie, ale nevadí. Počkaj, ja u nás nie som odborník na počty. Ja iba na rímske číslo. Dobre, vidíme sa doma, láska. Čau. Čaute. Ide ticho to auto, musíme dať sport. Tak sú prdy. Odovzdali sme kvety. To som rád. Ideme teraz vyriešiť ešte jednu technologicko krásnu vec pre... A to necháme zatiaľ ako prekvapko, nie? Áno. Takže... Sorry, ja nepočujem, že čo hovoríš. Rozmýšľal som, ako sa zavďačiť vám, divákom tohto vlogu a inšpirovať vás k tomu, že keď som to s týmto ksichtom akože dokázal jemne ja, že som natočil stý vlog aj s pomocou Borisa teraz, takže ako vás inšpirovať k tomu, aby ste sa možno vrhli na to tiež vy, pretože to je možno taká budúcnosť nejakej zábavy alebo niečoho, čo môžete sa v čom realizovať. Bracho, vidno ti to v okuliároch. Pozri sa vyššie. Čo mi je vidno? Vyššie sa pozri. Už tam je nápoveda v okuliároch. Ja tam? No, rozhodol som sa, že idem tu na normálne za vlastné peniaze kúpiť nejaký foťačik pre niekoho z vás, kto napíše niečo pekné do komentára pod toto video, ale to nie je, že si vás idem kupovať teraz. Napíšete mi nejaký obľúbený moment z tých 100 vlogov a ja vyberiem námatkovo jeden ten komentár a obdarujem toho človeka tým foťakom, nech začne točiť takéto vlogy aj on. Nie? Presne tak. No, poď nájdeme niečo, dobre. Počkaj, Hero alebo Hero počkej, Session? Počkaj, išli sme okolo a no. Regál s GoPročkami. No, tak to je asi lepšie, nie? Tak môže s tými aj pod vodu, vieš, no. A ide leto. Aha. Dobre, má OK. Má to dobrý zvuk, má to 4K, je to malinké. A hlavne ja som ušetril. Naozaj, pozor, toto nie je sponzorované, hej, nie, že si tu na akože tento dom zaplatil, že ja sem prídem akože kúpiť niečo pre vás. To sú reálne keše. Pohode, ne? Je to v cajku, pane. Už sme chceli doma vegetiť a chillovať, ale zabudli sme kúpiť Molly jedlo, lebo sme mysleli oveľa viac na vás a na tú GoPročku ako na Molly, takže ideme kúpiť nejaké... Ale ideme pešo, nie? Dobrú chuť. Ešte nám chýba jedna finálna vec, ktorú sme vlastne chceli spraviť, ale the sun is setting down. Takže sa budeme musieť asi trošku poponáhľať, pretože som... No záblad mi je iba. No hej, ale ja je za kopcom, akože už tu bude klesať pomaličky. Takže ešte jednu vec a to by mohla byť taká úplne, že redková bodka. Berte tento stý vlog ako kvázi prípravu na to, že sa s vašou pomocou blížime k hranici 100 000 odoberateľov.
A to bude parádna oslava. To kúpim aj také tie zlaté balóny, lebo to som videl, že v Amerike to tak robia. Koľkokrát mám ešte zdôrazniť to, že aby ľudia komentovali, subscribeovali a môžu vyhrať tú GoPročku? No... Stále ju môžete vyhrať, stále, o ničom nie je rozhodnuté. A to môžem aj ja vyhrať? Ja? Toto je typická moja žena. To môžem aj ja vyhrať? Sami ste to videli. Boli sme tu s docentom hlavatým. Kúpiť túto nádhernú GoPročku je pod vodu, do vody, absolútne super. Môžete ju vyhrať. Strašne veľmi som chcel stihnúť na záver tohto vlogu aspoň západ slnka, ale vzhľadom na to, že sme jedli trošku dlhšie, tak sme to nejak akože s Borisom nestihli. Chcel som sa vám naozaj veľmi pekne poďakovať za to, že ste odsledovali aj tento vlog, že tie vlogy pozeráte, že mám na to naozaj strašne pozitívne ohlasy. Takže tá GoPročka bude pre jedného z vás, tak určite napíšte do komentáru nejakú obľúbenú časť nejakého vlogu alebo čokoľvek napíšte a ja spravím nejaké žrebovanie. Ideme to buchnúť? Poď. Ja som rozmýšľal nad tým, že tie vlogy začnem robiť asi niekedy rok dozadu predtým, ako som ich reálne začal robiť. A mám na YouTube nahraté vôbec prvé moje uploadované video, ktoré sa tvári ako taký akože jemný pokus o vlog. Mali by sme to pustiť? Až také zlé, nie? Podľa mňa to bolo vynikajúce. No, tak bežka a ten záver nečakaný. A jaké flares som tam dal? Jaký sunshine?